Tak spoločnosť Anasoft má svoju 25-ročnú históriu. Na začiatku vznikla hlavne preto, lebo mala jediný cieľ do 5 rokov kúpiť Microsoft. No keďže sa tento cieľ po 5 rokoch nepodarilo splniť, tak sme ciele preklasifikovali aspoň tak, že sme sa rozhodli, že budeme robiť veci, ktoré sú pre ľudí užitočné. A aby sme to úplne presne nafokusovali, lebo veď predsa hovoríte o tom, že predstavte Anasoft, to znamená predstavte víziu, tak sme si povedali, že tie užitočné veci budú v oblasti softwareu. Pekne si to povedal. Vymýšľanie nových vecí. A to, že tie veci naozaj, ktoré robíme, sú užitočné. No, nech vstávam, kedy vstávam, budím sa o 11:00, v lepšom prípade, a asi po 3. káve, a potom to už frčí. Vybavím asi 100 mailov, túto CEO si vynadáme zo 3-krát, prejdeme si najhorúcejšie témy, no a potom máme s kolegami všetky kreatívne stretnutia, ako riešiť neriešiteľné problémy. Nech pracujem ako pracujem, tak zaspávam o 2:00. Takže o 11:00 mám už skoro hotové všetky pracovné činnosti, takže mám 2 hodiny na to, aby som sa pohádal s prezidentom. No lepšie to už nebude nikde. Lebo 25 rokov boli výplaty na čas. Lebo sa tu stále dejú nové veci. Stále team building. Príďte ku nám, niečo svetové vymyslíme. Stačí, ja nemusím. Ty si tu na odkazy.